Merhaba sa povie ahoj po turecky. Vítajte na tureckej riviére v jednej z najvyhľadávanejších turistických destinácií Alanya. Turecko sa rozkladá na dvoch kontinentoch a spája európsku kultúru s tajomným orientom. Je mnohotvárne, unikátne s bohatou históriou a príjemnými obyvateľmi. Ako prvé, čo si v Alanii všimnete, je nádherná Kleopatrina pláž, ktorá sa píši ocenením modrej vlajky Európskej únie. Legenda vraví, že Kleopatra nechcela vkročiť na žiadne iné miesto na svete ako egyptské a preto sa Marcus Antonius rozhodol jej túto pláž venovať ako svadobný dar. Aby sa však cítila ako doma, piesok dal doviesť až z delty Nílu. Ak nechcete preležať na pláži celú dovolenku, jednoznačne sa vyberte spoznávať historickú časť tohto čarovného mesta. Dominantou Alanie je starobilá pevnosť s dlhými hradbami, z ktorej si môžete vychutnať krásny výhľad na celé mesto, Kleopatrinu pláž, ako aj Stredozemné more. No nie je to čarovné? Legenda vraví, že z najvyššej časti tejto pevnosti boli väzni zhadzovaní na skalnatý útes. Podľa povesti každý odsúdený mal možnosť na záchranu. Dostal 3 kamene a keď aspoň jeden vhodil priamo do mora, bol prepustený. Určite si to vyskúšajte aj vy. Nezabudnite navštíviť aj prístav s červenou väžou, vysokou 30 metrov. Vraví sa, že jej sfarbenie nie je kvôli materiálu, z ktorého je postavená, ale podľa farby fúzov kapitána Barbarosu, ktorý pri Alanii pôsobil ako pirát. Hlavným náboženstvom Turecka je islám a preto určite zajdite aspoň do jednej mešity. Moslimovia sa modlia 5 krát denne a za každým sa zvolávajú. Do mešity musíte vstupovať bez obuvy. Muži v dlhých nohaviciach, ženy prípadne v sukniach. Musia mať však zahalené ramená a vlasy. Miesto, kde robia očistu muži od hriechu, predtým než sa idú modliť alebo čítať z Koránu. Môžu to tu robiť iba muži, pretože sa pri tom trošku odhaluje, takže ženy to môžu robiť iba doma, aby mali súkromie na to. Cestovatelia, ktorí sa rozhodnú Turecko navštíviť, majú jedinečnú príležitosť nazrieť do zaujímavej kultúry a ochutnať skvelú kuchyňu. Doprajte si preto pravý kebab, turecký čaj či ich typický alkoholický nápoj rakiu. Turci sú známi zjednávaním cien a preto navštívte turecký bazár či už priamo v Alanii alebo v mestečku Manavgat. Obchodníci vám budú ponúkať oblečenie, koreniny, šperky, ale aj voňavky a vodné fajky. Alania je známa rušným životom, ale aj krásnymi hotelmi s bazénmi, kde ponúkajú lahôdky od výmyslu sveta. Cez cestovnú kanceláriu Ferotoru sa vydajte na turecké safari po pohorí Taurus a doprajte si nezabudnutelné výhľady na celé priestranstvo tohto mesta. Ak nie ste typ, ktorý má rád adrenalín, plavba loďou po Azúrovom mori vás určite chytí za srdce. Doprajte si dovolenku v Turecku a zažite nádherné chvíle v čarovnom meste Alanya.